Dobrý deň, moje meno je Robert Klačanský a rád by som vás pozval na kurz štatistických metód riadenia procesov, v skratke SPC. Keď sa povie slovíčko štatistika, mnohým z nás sa vybavia veci nepraktické a príliš komplikované. Cieľ tohto kurzu je práve opačný. Povedať zložité veci tak, aby im porozumel každý, veď v živote sa predsa neriadíme slovníkom integrálov a diferenciálnych rovníc. Na tomto tréningu sa stretnete s metódami, ktoré sú jednak jednoduché, ako je napríklad histogram, respektíve korelačný diagram a Paretová analýza, ale takisto so zložitejšími metódami, ako sú regulačné diagramy alebo hodnotenie spôsobilosti procesu CP a CPK. Ich užitočnosť si môže každý účastník odskúšať pomocou počítačovej simulácie, čím sa zvyšuje ich účinnosť nasadenia do praxe. Podľa našich skúseností tréning prerastá do ďalšej spolupráce, čomu nasvedčujú aj desiatky projektov v oblasti výroby aj služieb. Tým pádom sa pre pracovníkov stáva strašiak typu Audit ISO 9001-2000 alebo TS iba ďalším pohodovým dňom. Ale čo je najdôležitejšie? Vďaka štatistike sa nám otvorí nový pohľad na procesy. Veď ako sám pán Lord Kelvin povedal, čo nemôžeme zmerať, to nemôžeme ani zlepšiť.